ještě tu máme slido.com, když se přihlásíte na nás stránku, tak budeme dávat otázky našim diskutujícím dělčinám, tak hashtag pola, když zadáte, tak potom ještě dát otázku, kterou se chcete opýtať, můžete si aby zahlasovat a vždy na konci jednotlivých málo okruhov, máme 4 okruhy, sa opýtáme najlepšie 4-5 otázky, na ktoré si zahlasujete. Takže slide.com alebo slide.do, hashtag a tam zadáte pola. No, ako byť fit, 5. event, teraz sme sa rozhodli prvýkrát prísť s takouto formou diskusie. Doteraz to bolo tak, že vždy sa niekto postavil v pultíku a prednášal. Naposledy už to dozhraničil s takým súbojom testosterónu, tak sme si povedali, že dneska to dáme estrogenovejšou formou, tak sme si pozvali konečne aj ženské účastničky, čo som strašne rád. A rovno vám trošku predstavím, takže Lenka Galská, naša bývalá úspešná cyklistka. Zúčastnila sa napríklad Tour de France, alebo zvíťazila na Giro d'Italia, bola aj na Olympiáde a momentálne sa venuje coachingu a trénovaniu, najmä triatlonistov a Ironmanov. A druhá diskutujúca Tina Perlacová z Proton Crossfit. Tina začala svoju kariéru, keď bola mladá ako gymnastka a rozhodla sa, že vyhrá 6-krát majstrovstvá Slovenska v aerobnej gymnastike. A teraz sa venuje crossfitu a v československom regióne je špička, čo dokázala napríklad na crossfit game slovenské, ktoré takisto vyhrala. A je to crossfitová trenérka, teda v Nick Gymme, ktorý nám spal. A otázky bude klas Viktor Bielik, ktorý takisto som rád, že je tu. Prednáša na fakulte telesnej výchovy športu, potom môžete stretnúť na klinike Športniak, kde vám dokážem spraviť spirometriu, odmerať vás a takisto trénuje bežcov triatlonu mistrov. Takže to sú naši účastníci, ešte musím samozrejme povedať, že sme tu vďaka na športu, niektorí ste možno kúpali ich tyčinky a proteínové gely, sme na ekonomickej univerzite a video bude vďaka na Športe.sk. Takže toto bol taký krátky úvod odo mňa. Ešte vám budete určite čítať vaše otázky, ale dozná slovo už Viktorovi a našim dvom svojim členom, dámom. Nech sa páči, už takže prejde dobrý večer vám všetkým želám, všetkým dámom a pánom. Tak začneme hneď na telo. Hovorí sa, že obuvník chodí bosý. Ty nám už si dneska cvičila? Dneska nie, pretože dnes mám tzv. Rest day, po pauzu. Lenky sa nebudem pýtať, že či prišla s Mikulášom na bicykli, no nepochybujem, že by to zvládla, ale čo si mal dneska na Lenky? Pracovnú kávu, dlho nič. A fitness, cereálnu buchtičku s ľadovým šalátom, so syrom a s maslom. A to je fakt pravda. Ne? A nie vždy je tak, tieto raňajky sú také racionálne. A je pravda, že raňajkovala som úplne na rosté. Takže máme tu obuvníkov, ktorí naozaj chodia bosí, čo som rád. No dobre, poďme sa trošku pobaviť o motivácii. Mňa by zaujímalo teda ako muža pohľad ženy, že čo motivuje ženu, ktorá odíde od hrncov, prestane okna, odíde od počítača, zavrie notebook, vypne sa z Facebooku, obuje si tenisky a jde niekde do gymu, ide behať alebo bicyklovať, plávať. Čo motivuje ženu? No pokiaľ je to žena, matka, manželka, tak od tých všetkých každodenných starostí a domácich prác a všetko vlastne, čo žena musí zvládnuť v rámci jedného dňa, aj popri práci, tak je to niečo, ešte späte s tým, či je to bývalá športovkyňa, alebo je to baba, ktorá sa jednoducho rozhodla po materskej sa začať hýbať v prívo možno nejakých kamarátok. Čiže pokiaľ je to bývalá športovkyňa, je len otázkou času, kedy sa vráti k danému.
danému športu, k dané pohybové aktivitě různého charakteru. Čiže pokud je to cyklistka jako já, tak volá otázka času, kdy se vrátím k danému pohybu, a to nebylo len bicykel, ale různé pohybové činnosti. Dalo by se povedat, že bicykel stal úplně na okraji záujmu a viac menej byly pohybové činnosti jiného charakteru. A to len preto, že som ale žena v takom prípade nie, že potrebuje vybiť energiu, ale práve naopak nabiť energiu. A jednoducho musí rodina pochopiť to, že nie len pre rodinu dá matka a manželka energiu, ale že na to, aby fungovala doma, potrebuje v prvom rade uspokojenie vlastnú potrebu. A tým nechcem hovoriť, že žena v takomto prípade má egoistické nejaké záujmy vlastné, odíde od dieťaťa, zbaví, ako si spomínala, hrdce a odíde. Ale jednoducho prvoradou motiváciou je ja ako osobnosť, ja ako žena, ktorá som niekedy niečo robila a potrebujem to. O druhom prípade je možno žena, ktorá nemá športovú minulosť a pohyb je pre ňu niečo nové. Takže to je, sú to rozdielne motivačné stimuly, ale osobne si myslím, že v prvom rade vyhráva osobná potreba pre seba niečo urobiť. Že istý prejav egocentrizmu sa v tej žene prejavuje, ale nie zlo. Takže tak by to malo byť. Keby ste našli nejaké štúdie, tak väčšinou dokonca vrcholové športovkyne, 95% z nich športuje kvôli postave, nie kvôli zdravie, dokonca nie kvôli výkonu, ale naozaj kvôli postave. My muži hovoríme teda, že ženy viac športujú, že ich motivácia, ten motivačný stimul je kvôli postave, ale ja vám poviem, že aj muži strašne riešia postavu. Neviem, poznáte možno termín, ktorý sa v poslednej dobe používa, ale sa môže bigorexia. Sú to v podstate väčšinou prepadli muži, sú závislí na svojich postavách, ako sa pozerajú do zrkadla, napínajú si váhy a tak ďalej. Ty na ty trénuješ aj teda športovcov. Skús nám teraz povedať ty taký tvoj pohľad, že do akej miery sa stretávaš so ženami, ktoré skôr chodia k tebe, aby riešili postavu, alebo či naozaj sú to len ženy, ktoré sa chcú nejakým spôsobom vybiť, alebo je to skôr... Nabiť. Z zdravotného hľadiska. No u nás je to, by som povedala, 99% žien príde cvičiť najmä kvôli postave, väčšinou chcem schudnúť, to je tá klasická téma. Ale práve to je na tom pekné, že keď zrazu tá žena začne cvičiť a zrazu zistí, že všetko sa dá, keď sa chce a jednoducho tým tréningom sa stále zlepšuje, tak zrazu zistí, že sa dá niečo naučiť, viem sa naučiť hip, viem rýchlejšie odbehnúť ten kilometer a tým pádom postupne to prestáva byť ešte o tom chudnutí a zrazu sa začne byť o tom, áno, ako môžem naozaj byť viac fit. A to je práve ten, to je práve to, čo podľa mňa tie ženy v tom športe aj nejaké zdrží. Pretože ak niekto začne cvičiť kvôli tomu, že OK, teraz chcem schudnúť, schudnem, fajn, a čo teraz ďalej? Ale ak si pri tom nájdem nejaký cieľ, že chcem dosiahnuť teraz toto a potom ďalej toto a ďalej toto, to vlastne nekonečné, tak zrazu stane, že tá žena vlastne už chce cvičiť nie kvôli tomu, že schudne, lebo už vlastne schudla, už to ani nepotrebuje, ale to baví. A teraz zistí, že môže dokázať to, čo predtým si nemyslelo, že u nás sa tak kvázi vždy zmení k tomu lepšiemu. Takže mohlo by to byť také kvázi odporúčanie, že samozrejme, že veľa žien, dievčat, to je jedno, či v pubertálnom veku, alebo teda v tom staršom, sú v podstate nejakým spôsobom zaciklené, že stále strieda nejakú dietu, stále má obdobie, kedy chudne, kedy priberá, kedy chudne, kedy priberá. A mohlo by to byť také odporúčanie, že dobre, ak chce schudnúť, tak by mala nejakým spôsobom tú psychickú záťaž odľahčiť tým, že sa sústredí na niečo iné, napríklad to, že sa naučí zip, alebo že odbehne nejakých 5 km, zúčastní sa nejakého pretieku, myslíš, že to by mohlo byť riešenie? Jednoznačne áno, a myslím si, že trošku je úloha trénera, aby nehovoril tej svojej klientke alebo klientovi, že poď sa už teraz dáme takúto stravu, teraz dáme takéto kardio alebo len také kardio a schudneš, ale jednoducho už dobre. OK, nevieš teraz, či budeš mať o kilo viac, o kilo menej, vyskúšame, aby si toto odbehla za taký čas. Skúsim si teraz nejaký tréningový plán, aby si to splnila. A teraz tá baba, tá dievča, keď teraz uvidí, že takýto nejaký cieľ splní, tak samozrejme, že chce splniť ďalšie, ďalšie. A tým spôsobom ten tréner práve môže to celé sústredenie sa na tú postavu pretransformovať inde a tak motivovať. Nemôžem prepnúť, lebo ako nám môžem prepínať. Prepínaná v tom smere, že niekedy sa naozaj sústredíme na ten nejaký výkon a prídu nejaké prvé výsledky a potom nám tak prepne, že necháme rodinu, robotu, všetko a sústredíme sa na taký výkon. Máte dáme skúsenosti s tým, že naozaj nejakým vašim kamarátkam alebo klientkám preplo?
nemám takú skúsenosť so žiadnou kamarátkou. Nemyslím si, že by to... Žena má vždy v sebe istý put sebazáchovy, by som mu povedala. A tento put sebazáchovy istým spôsobom brzdí k takému tu preknutiu, pretože vie, že naozaj treba sa vrátiť domov a fungovať doma. A ja by som ešte vlastne tú motiváciu rozdelila medzi ženy, dajme tomu mladšie a staršie, dajme tomu ženy po 40-tke, nehovorím, že sú staré, pardon, ak je tu niektorá taká, ja som po 40-tke. A Janka. Takže možno by som aj z hľadiska tohto veku, hej, že možno po 40-tke by to už babi riešili asi aj kvôli postave, ale aj hlavne kvôli tomu, že musí sa vrátiť domov a fungovať ďalej. A tie mladšie vyslovene kvôli postave, aby vyzerali dobre, potom sa namotivujú na to, aby dosahovali výkony, ale veľkým stimulom je aj zvyšovanie sebavedomia u žien, u dievčat ako takých, pretože je množstvo žien, ktoré v zamestnaní sú možno upíjané, ponižované, nie sú ohodnotené, nie sú patrične, sa nedokážu tak realizovať. Osobne si myslím, že niektoré ženy majú naviac v tých zamestnaniach, ako im dovolia možno zamestnanci sa prejaviť a jednoducho potrebujú sa niekde prejaviť. A to je prejav pri danom športe, ktorý potom tento prejav zvyšuje danej žene sebavedomie a dano sebavedomie už potom ináč funguje aj v tom zamestnaní. Keď sme pri tých vekových obdobiach, lebo ty si aj učiteľka, učíš žiakov na základnej alebo na strednej škole, takže to sú konkrétačky. Lebo máme taký termín, že vita, v podstate je to niečo také, že dievča vyzerá v riflách veľmi dobre, keď má ešte nejaké utiahnuté vlasy, taký proste nejaký utiahnutý top, ale ako náhle sa vyzlečia, ona sa doplava, potom sa ani nechce do tých plavek, tak v podstate naozaj tam úplne absolutuje nejaká tá svalová hmota a v podstate je tam len taký ten tuk, ktorý previsla. Predpokladám, že nás budú sledovať teda z iných kanálov, aj proste iné možno vekové kategórie, iné cieľové skupiny, tak skúsme nejakým spôsobom aj to, že ako by sme možno aj matky, ktoré majú svoje deti a chcú ich naozaj motivovať k tomu športu, že čo by mal byť motivovaný pre to dievča, že nehľaduj, začne trošku cvičiť, naberieš trošku svalovú hmotu a nerieš stále svoju telesnú hmotnosť, lebo napríklad tieto ženy môžu mať BMI, ktoré používame ako meritko toho, že či človek má nadváhu alebo nemá nadváhu, oni ho môžu mať na úrovni štíhlych žien, ale cez to všetko naozaj ten tuk tam je a dokonca sú štúdie, že ten tuk sa zhromažďuje aj okolo vnútorných orgánov a z hľadiska prevencie určitých kardiovaskulárnych chorób to nemusí byť úplne najlepšie. Takže ako by sme ich motivovali, aby naozaj začali aspoň ako tak sa hýbať? Jednoznačne pre hlavne mladšie dievčatá treba, aby sa trošku bavili. Znamená, že nesústrediť sa až tak na to podľa mňa, že čo by sa malo robiť, ako by sa malo robiť, ale jednoducho, keď toto dievča ťahá po karate, nech začne robiť karate a nech sa realizuje tam. Keď ju to ťahá k behu, nech začne behať a podobne. To je základ, čiže dievča to musí baviť, to je prvé. A hlavne u nás, to tak voláme, že toto skinny fat, alebo tak znamená štíhla obezita, väčšinou je videná práve u tých mladších generácií a to je presne o tom, že tých ľudí drží pokope iba vek. Tak by sa to dalo povedať. A oni, keď jednoducho si tú svalovú hmotu nevybudujú, tak jednoznačne, čím budú starší, tým viac budú priberať, lebo samozrejme svaly spalujú, všakže. A to je ten základný problém. Čiže treba, aby tie mladé dievčatá, alebo aj deti, ktokoľvek v mladšom veku, aby ich ten šport v prvom rade bavil. Keď ich sa začne baviť, máte výhradu. Lebo budú to robiť už potom do konca života, ako sme už povedali. Tak častokrát dievčatá, čo sa s nimi ja stretávam na strednej škole, ich aj baví daný šport, ale po istú hranicu bolesti. Oni by aj naberali svalovú hmotu, ale nesmie to bolieť. To znamená, bez toho sa to ale nedá. Jasné, že každá svalová práca, každá svalová kontrakcia jednoducho vyžaduje isté úsilie. Nehovorím, že šport musí bolieť. To nie, ale šport je o prekonávaní svalových kontrakcií, vyvíja sa určitá sila, vstúpa teplová frekvencia a oni sa boja toho stavu,
keď im stupne teplová frekvencia, dajme tomu na 140 tepov. A keď prejavia také tie známky, prejavy, prejavy začervenania, dýchavičnosti. Boja sa zadýchať. Hej. Ako náhle sa zadýchajú, oni majú pocit, že odpadnú, že koniec sveta sa stal. Že už ďalej ani nemôže existovať, už neodpredne, neodcvičí. Čiže oni si uvedomujú, áno, chcem mať lepšiu kondíciu, ale nesmie to bolieť. A bez toho to nejde podľa mňa. No to podľa mňa práve treba riešiť v tom mladom veku, pretože keď jednoducho si ten mladý človek vznikne na ten šport, tak postupne vedeli k tomu, že to aj bolí. Napríklad ja viem, že keď som bola mladá, tak samozrejme, že na začiatku nás začali ešte nejaké natiahnuť tých špagátov a niečo, sa mi to nepáčilo, ale veľmi rýchlo som videla, že má to výsledok, lebo zrazu som vedela ten špagát. A to bol taký prvý moment, že vlastne on, OK, inak to asi nepôjde. A keď ten mladý človek tomu vedeli od malička, že vidí, že jednoducho nejaká práca rovná sa výsledok, tak keď je potom vo vyššom veku, tak berie to ako niečo úplne prirodzené, čiže podľa mňa to je základ. Takže musíme začať v rodine a musíme začať po deti. No, nebudeme toto rozoberať, lebo týmto vás vlastne motivujem k tej ďalšej sérii, ktorú budeme mať, budeme mať aj o detičkách, myslím, že to bude niekedy január, február. No ale ešte trošku by som ostal pri tej motivácii, že zase sme tu aj muži. Ako by mal vlastne, apropo, musí tréner nejakým spôsobom ináč pristupovať k žene ako k mužovi? Ako z hľadiska možno motivácie, alebo z hľadiska správania, alebo rešpektovania? No, osobne si myslím, že áno, už len z hľadiska hormonálnych zmien, ktoré prebiehajú pri motivácii mužov a žien. Vieme veľmi dobre, že v podstate muži v prímom testosterónu sú oveľa súťaživejší, ženy v prímom ženských hormónov sú oveľa citlivejšie, nechcem povedať, že nie sú súťaživejšie, ale v podstate veľkú úlohu tu zohráva, či to je vonkajšia alebo vnútorná motivácia. Pokiaľ je to vonkajšia motivácia a je to motivácia zo strany trénera, tak nemyslím si, že to cvičenie alebo tréning pre to dievča je vykonávané na 100%. Hej, tam musí nastúpiť vnútorná motivácia, že ona toho trénera príjme, alebo toto je pre mňa tréner, ktorý chce, aby ja som sa mala lepšie, mala lepšie kondície, bola zdravšia, premenila to na svalovú hmotu a tak ďalej. Takže myslím si, že veľkú zohráva, či to vonkajšia alebo vnútorná motivácia. A myslím si, že áno, že tréner by mal zohľadňovať osobitosti, zvláštnosti somatické, fyziologické, psychické, hormonálne pri vedení dievčat alebo žien a pri vedení mužov. Ja na to možno trošku odlišný. Podľa mňa je to skôr, čo sa týka každého individuálneho jedinca. Mám klientov, ktorí sú muži a sú tak veľmi citlivý, že viac sa ani nedá. A naopak mám ženy, ktoré sú tak tvrdé, že jednoducho môžem na nich viac menej vyžadujú, aby som na nich prieskal pri tom cvičení a vtedy vlastne zaberú a podajú najlepší výkon. Čiže ja si myslím, že možno, samozrejme, je tam nejaký ten štandard, ktorý už tu platí, že viac žien jednoznačne, ale v každom prípade treba to brať veľmi individuálne. Treba každého toho človeka, ktorého treba poznať, vedieť, čo na ňom platí. Za keď vidím, že tá baba jednoducho, keď na ňu začne prieskať, tak ide rýchlejšie, tak prečo nie, hej? A čo nebude pravda, čo uniform a čo zadar a ženy? No, podľa mňa jednoznačne nie, no. Každý je iný. Dobre, no. Vicky, máme nejaké otázky z hľadiska motivácie? Z publika? Áno, máme. Ja som sa povedal, že máme tvoje otázky ohľadom tréningu, ale tie sa opýtame potom v ďalšej sekcii, ale hneď máme prvú. Babi, čo myslíte? Je OK, keď človeka motivuje iba fyzická stránka, teda vyzerá lepšie, schudnúť, či naopak nabrať? Je iba takáto motivácia udržateľná z dlhodobého hľadiska? Čo si myslíte, Tina? Ako som už povedala, ja si myslím, že je to častá príčina začiatku športovania niekoho, či už mužov alebo už žien. Väčšina ľudí práve začína športovať kvôli fyzickému vzhľadu, ale myslím si, že ten tréner by im mal ukázať práve tú inú peknú stránku športu, ktorá je práve posúvať tie svoje limity a práve to udrží tých ľudí v tom športe dlhšie. Ja si myslím, že presne to, čo ti nahovorila, že súhlasím s ňou. Stále si však ešte budem zastávať názor aj v
kvôli tomu, že boli jednoducho zvyknuté na pravidelnú športovú aktivitu a postavu absolútne neriešia. Tam je veľmi dôležité len to, aby sa hýbali a znova, aby sa vrátili do kolotoča tréningu, do kolotoča možno pretekov, lebo ich to naplňa. Lebo to je ten moment sebarealizácie, ďalšieho pokračovania, lebo taká bývalá športovkyňa v podstate skončila možno na výslní svojich fyzických síl, prišlo materstvo, rodinné povinnosti a ako keby zišla z dráhy niečoho nedokončeného. Čiže dá sa povedať, že v takomto prípade osobne si myslím, že nie je to len záležitosť postavy, ale isté seba realizácie ďalšej v danom tréningu, lebo je už zvyknutá z predchádzajúceho obdobia. Ja úplne súhlasím. Práve to je to, že ten bývalý športovec chce vidieť nejaký výsledok od seba, čiže vlastne ten už má dávno za sebou to, že bude športovať pre zlat. Čiže tam ani nevstupuje nejakým spôsobom táto vec. Ešte by sme dali jednu z tej motivácie. Je tu otázka, s chalami sa hecujeme v podstate non-stop na tréningu, v šatni, v posilke a tak ďalej. Ako je to v babskom kolektíve? Tiež je tam taká súťaživosť, rivalita, také nejaké inside info? Podľa mňa jednoznačne áno, ale ide o to, že v akom športe. Ja viem povedať teda v crossfite, jednoznačne je to rivalita dosť veľká, ale aj by som povedala priateľská, práve v tom je ten crossfit fajn, že napriek tomu, že mám nejaké rivalky, alebo ak sa to tak nazvať, spolu súťažiace, tak u nás platí také pravidlo, že súťaž nie je dokončená, pokým všetci neskončia. A väčšinou práve ten človek, ktorý je na tej súťaži, posledný končí, tak práve toho najviac pozbudzujú. Čo si myslím, že v iných športoch sa až tak často nevidí, že naozaj kvázi niekde by si povedali, že to je lúzer, čo to ten robí, ale na tom crossfite je to fajn, že keď už to bereme aj u nás v gyme, tak pokým neskončí ten posledný človek, ktorý sa naozaj trápi úplne najviac, môže byť kľudne najslabší zo všetkých, tak tí najsilnejšie budú podporovať úplne do konca, takže... A ja si myslím, že zdravá súťaživosť je jedným z momentov motivácie. Je veľmi dôležité pochopiť, kedy je súťaživosť na mieste a privedie ma k cieľu, k víťazstvu, kedy je to zdravá, teda motivácia a zdravé súťaženie. A kedy je to už také škodlivé, ktoré možno vedie k seba poškodzovaniu, možno v úvodzovkách k nejakému masochizmu v danom športe, nebude aj k poškodzovaniu druhých a tak ďalej. Myslím si, že súťaživosť je na mieste ako u chlapov, tak u žien, je veľmi podstatná a je veľmi podstatným signálom motivácie. No dobre, takže už v podstate sme namotivovaní, tak už by sme mohli začať cvičiť. Nebudeme rozobrať úplne o tých začiatočníkov, že niekto nerobil nič na 30 rokov a teraz chce začať. Predpokladám, že všetci, čo tu ste, tak asi k tomu športu už trošku vyvinúte, už niečo robíte, takže také tie úplne všeobecné zásady a odporúčania si nebudeme nejakým spôsobom rozoberať. Ale napríklad by ma zaujímalo to, že v podstate crossfitu nie je nejak škrtlo. Môžeme povedať koľko, 5-6 rokov na Slovensku? No, na Slovensku, ale... Ostaňme tu, že nejakých 5-6 rokov. To znamená, že máme veľa športovcov, ktorí robia už niekoľko rokov ten šport a dajme tomu, že chcú s tým začať. Tak v podstate v tomto smere tiež sú nejakí kvázi začiatočníci. A to bude taká moja možná otázka na vás obidve, že do akej miery treba riešiť techniku. Tak skúsme začať tým crossfitom, že do akej miery je to vôbec je to nutné alebo stačí. Lebo zase zoberme si, že ak niekto chce začať, ja neviem, zlepšiť svoj kardiovaskulárny fitness, tak stačí, keď začne chodiť, hej, nemusíme riešiť s tým, že či akým spôsobom chodí, že... Ale asi tu bude trošku rozdiel, či? No, techniku treba riešiť do 100% miery, som povedala, a to je alfa omega celého športu všade, tak inak to nebude ani v crossfite. A práve my sme často ako keby tak napadaní, že tá technika tam nehrá až tak rolu, ale ja som skôr povedala to, že čím lepší je tréner, tým viac má na techniku aj v crossfite. Nemôže to ľudí odradzovať, že príde niekto k tebe a teraz tých 2-3 týždňa trivuješ techniku, nestane sa, že odíde? Stane sa, že odíde. Často sa stane, že odíde, ale práve tým tomu sa snažíme zabrániť. My sa snažíme, aby ten človek vždy robil to, čo je technicky správne zvládnuť. To znamená, že napríklad, povedzme si to na
niečom nebe dreve. Nie všetci vedia spraviť klasicky správne dreve. Teraz jednoznačne najprv to toho človeka musí naučiť, hej? Ale ako ho naučím robiť drevno? Keď by sa chcem ísť hrať učiteľa hokej, nepôjdem na futbalové ihrisko, že? Pôjdem na ľadovú plochu korčulovať, ako prvé. Asi tam raz spadnem, nie? To je tiež také logické. A to isté platí aj pri tom dreve. Jednoducho postupne pomaly budem zväčšovať ten rozsah pohybu. Najprv to nebude drev ani zďaleka, ale postupne po tých troch mesiacoch už ten človek to spraví. A teraz jednoducho ide o to, podať to tým ľuďom tak, aby tomu porozumeli oni, že čo je pre nich vhodné a čo je pre nich dobré. Hej, tak keď tí ľudia vidia okolo seba, že tí ľudia všetci normálne drepujú a teraz ja to neviem spraviť, tak asi sa mnou niečo nie je v poriadku, asi musím začať snatehovať a asi to bude vhodnejšie, ako teraz sa to zabíjať a robiť niečo. Viem sa, by som chal, že dosadok môže ľudí, ktorí majú trošku predsudky s crossfitom, keď sa pozrú na to, že tí ľudia v podstate nepripravení, začnú tam proste šliapými rukami, začnú robiť s jediným spôsobom, môže stáť nejakým vyšlivne alebo čo, môže si zraniť. To znamená, že vy dbáte na to, aby tá technika bola, aby sa nezranil. No na správnom crossfitovom tréningu nikto nepripravený nezačne sa švíhať na hrastu. To je taký základ, ktorý by si trebalo povedať na začiatku. Dobre, moja otázka na teba taká podpichovačná, že keď niekto začne, chceš niekto naučiť zhyb. No. Samozrejme, že musí mať na tú nejakú výbavu, tak najprv už čiš švihovo, aby si tam vyšvihlo, alebo pekne ťahlo. No najprv sa pozriem, či by spraviť klik na zemi. Ak nevie, tak ho začnem ako prvé učiť samozrejme klik, pretože to je základná vec. Potom postupne začnem ho pripravovať na striktný zhyb, či už napríklad nejakým jemilým. Striktný, môžeš tam opísať ten striktný? Bez znamená akéhokoľvek nášvihu, výšvihu, bez akéhokoľvek použitia iných svalov. Prečo? Práve kvôli tomu, že tam, ak niekto nemá tú ťahovú silu na to, aby sa vytiahol striktne, to znamená bez nejakého nášvihu, tak môže dojsť práve tým zraneniam. A keď nevie urobiť ani klik? Tak začnem pracovať, aby spravil klik, začnem trénovať stred tela, to je ako prvá vec, z ruky. Hej, samozrejme zase začnem zvyšovať podložku na to, aby bol menší, zjednodušený ten pohyb, začnem pomaly na tom pracovať. Napríklad máme, ale som človek, ktorý nevedel sa kvázi spraviť klik tak, že nevedel sa podtlačiť od steny. No, keď si tak zoberiete, tak predstavte si, že v budove sú kruhové dvere, začne horieť, veď ten človek tam horí, lebo nebude vedieť odtlačiť tie dvere. Hej, je to síce smiešné, ale je to tak, čiže to sú veci, ktoré sú naozaj veľmi praktické a treba tých ľudí na to aj kvázi upozorniť. A to je presne to, čo sa veľmi ľahko dá natrénovať. Tí základy, ten začiatočný, keď začne cvičiť, tak raketovo ide hore. Dobre, ako naše ženy dámy rozpoznajú, že prídu do fitka, do nejakej crossfitovej skupiny, že títo mi neoblížia, že to teda veľa. Skúsme také praktické. Čo by si mali všímať na tom trénerovi? Lebo ako asi niekto ten crossfit nebude cvičiť doma v pivnici, teda ako bude to nerealizovať? Prvá vec je, že či si ten tréner tým ľuďom venuje. OK, lebo to je základ. Keď ten tréner sedí a pozerá sa čukať si do mobilu, pritom ako tréning beží, tak to asi nebude stáť tréner a tým pádom to aj nebude stáť na inštitúcia na ten tréning, hej? To je základ. Ako na to už vidím, že ten tréning nejakým spôsobom ide, tak si všimáš práve tých ľudí, ktorí tam cvičia. Či cvičia správne, či keď niekto robí niečo zle, či to ten tréner opraví a tak ďalej a tak ďalej. Takže na začiatku, ako náhle by ho už postavil do nejakej skupiny a hneď teda mu dal do ruky ten kettlebell a začne šliať, tak môže rozmýšľať na tým, že však neučím ma techniku, asi to nebude úplne... Rovno som to stopla, pretože práve to je tá vec. Nikto vás nemôže len tak postaviť do skupiny a začať vám a povedať vám, že toto si šliaj kettlebellom, hej. Základ je, musíte prejsť začiatočníckým kurzom. Tam sa začína od úplného základu, že postavím sa rovno, čiže všetko od základu vám vysvetlia na začiatku. Čiže vy keď sa dostanete do tej skupiny, tak už máte také tie základy, nehovorím, že naučené, lebo samozrejme za 2 týždne niekoho neopravíte, keď necvičí 20 rokov, ale viete aspoň to, aby ste sa nezabili. To je taký základ, hej? A potom, keď už prídete do tej skupiny, tak už rozumiete tomu, čo keď na vás zakričím, že dajte lopatky k sebe, vystrihnite chrbát, tak už bude ten človek vedieť, čo ja od neho vlastne chcem, práve kvôli tomu začiatočníckému kurzu, ktorý má za sebou. Čiže žiadne také, že prídem do skupiny a teraz neviem ani čo mám robiť, lebo ono by to malo reálne fungovať tak, že každý, kto chce začať s crossfitom, tak príde k nejakému gymu, tam si zaplatí teda respektíve členstvo a zaplatí si začiatočnícky kurz, začne ho navštevovať. Začiatočnícky kurz v
klasami 8 začiatočných cieľov, 10, kde podľa toho, kde ste. No a ten tréner sa venuje iba tým začiatočníkom. Čiže nie je tam nikto, kto teraz chce vedieť, že ako mám teraz zlepšiť svoj snatch alebo niečo podobné. Ale sú tam ľudia, ktorí chcú vedieť, OK, toto je kettlebell? Dobre, ako rozhodnám váhu kettlebell? To sú práve tie otázky, na ktoré už na tom pokročilom tréningu samozrejme čas nie je, respektíve nemal by byť, pretože tam sú tí ľudia, už tieto základné otázky majú dávno za sebou. Lenka, ty si vyhrala celkovú túru Giro d'Italia, nepoviem v ktorom roku, nechcel som povedať, no máš pohľadné praktické skúsenosti, ale samozrejme, že ty si aj vyštudoval telesnú výchovu, takže aj teoretické. Do akej miery je dôležité zaoberať sa technikou napríklad pri vytrvalostných športoch? Možno to kvôli je teraz taká sagarnovania, takže sa týka napríklad nastavenia posedu, alebo že do akej miery, no taký ten bežný človek, ktorý chce začať nejakým spôsobom viacej ľudia ten bicykl, že do akej miery ho ovplyvňuje aj toto, že spôsob pedálovania. No, tak technika nie len v cyklistike, ale v behu aj v plávaní je jedným z bodov efektívneho točenia, efektívneho behu, efektívneho vykonávania daného pohybu. Nie len teda technika, ale aj iné body sú tam, ale v podstate technika je jeden z bodov efektívneho vykonávania pohybu. To znamená, čím efektívnejší pohyb, čím efektívnejšie točenie na bicykli, čím lepší posed, čím lepšia aerodynamika, tým menšia spotreba pri danom úsilí, tým ide rýchlejšie, vynakladá menšie úsilie a šetrím energiu v podstate až do cieľa. Takže na bicykli zohráva technika veľmi dôležitú úlohu a už v tých mládežnických kategórií a od detí sa technika bicyklovania cibrí na cyklistických válcoch. To sú špeciálne také válce, kde vpredu je jeden válček, sa postaví na to bicykel, a vzadu sú dva válčeky tiež, zadné koleso medzi to. To je dosť koordinačne náročné. Veľmi koordinačne náročné. Je zase pravda, že detská nemajú strach, keď na to vylezú, práve naopak, keď na to vylezú dospelí ľudia, majú strach. A pritom dospelí majú lepšiu koordináciu, alebo očakávame, že majú teda koordináciu lepšiu, a že teda na tých válcoch sa udržia. Prečo vlastne je technika na cyklistických válcoch alebo cyprenie práve na válcoch oveľa lepšie ako na pevnom a upevnenom trenažéri? Pretože daný bicykel na válcoch sa pohybuje. A my dané dieťa musíme naučiť jazdiť rovno. To znamená, keď vylezie napríklad na tú cestu na bicykli, tak jazdí rovno po čiare, po krajnici. Ta čiara má možno, ja neviem, 10 cm, nemáme tu cesta, 7, možno 10 cm. A bez toho, aby nejako kontrolovanie si všímal, kade ide, on musí jazdiť rovno, nakoľko v danom pelotóne si nemôže dovoliť robiť výkyvy, pretože by posadzoval veľmi pretekárov na seba. A práve efektivitu točenia, aby jazdil rovno, to k tomu pomáhajú cyklistické válce. Čím sú tie válce užšie, tým lepšie. Hej, sú válce, ktoré majú 50 cm, ale sú válce, ktoré majú 30 cm. A pri tom točení, frekvenčnom točení, ktoré je 90 až 100 otáčok za minútu, ten bicykel sa hýbe, nadskakuje a nie je možné, aby robilo od dieťa takéto výkyvy, lebo spadne z toho bicykla. Čiže on jednoducho vám zadáme problémovú úlohu. Toč tak, aby si nespadol. Samozrejme, že sú prípady, kedy aj spadne, aj zíde, aj ide ďalej na tom bicykli, ale čím je technika šlapania lepšia, tým ten chlapec alebo dievča sa udrží na válcoch. Čo to znamená technika šlapania? No to chcem, lebo nám triatlonisti myslím, že si cyklisti nadávajú, že sa nevieme bicyklovať, nevedel som pochopiť, že nevieme sa bicyklovať. A asi to je spôsobené tým, že vlastne chodíme viacej zo strany na stranu, to je to, že nevieme, že tak, my hovoríme, že robíte sami sebe voľnú, alebo iným, že hodíte sa na bicykli, veľmi často sa stáva, že sa pracuje hodnou časťou tela. Telo na bicykli má byť zafixované. Zafixované tak, že tie oblúky nie sú pre nich za nič. Oblúky, šírka oblúkov je na šírku rány. Hej. Takže ja mám 54 cm ramena, čo by nepovedal nie, ale mám šírku oblúkov na cestnom bicykli 54. A tie oblúky nie sú tam len tak pre nich za nič. Oblúky sú čo? Oblúky sú riadetka. To sú barany. Barany, teda slenkov, cyklistický barany. A v podstate akýkoľvek pohyb mimo osy daných oblúkov, znamená, že nie je šlapanie efektívne, energia ide do strana, nie ide priamo do osy toho bicykla.
Častokrát se stává, že sice mám uchopené oblouky velmi, velmi pevně, ale svojím úsilím robím opět oblouky předním kolesom. Zadní mi sice jde rovno, ale předním robím oblouky. A vlastně na těch válcoch se učím právě technicky rovno držať to předné koleso, aby já jsem nevytváral takéto zbytočné, neefektivné mimo pohyby, lebo okamžitě se energie vlastně ztráca mimo osy bicykla. To je další věc a v podstatě technika šlapání jde o to, že aby točivý moment alebo odkrutiací moment prebiehal po celom stredovom prevodníku, aby sa vlastne nezastavovali nohy v mŕtvom vode dole. Preto sa vymysleli aj elipsovité prevodníky, aby vlastne sila sa prenášala rovno do točenia hore, keď je vlastne zatlačím šlehlavým svalom, vytiahnem zadným svalstvom stehnem a zase zatlačím a vytiahnem. Ale aby sa v tom zastavení nezastavilo v tom mŕtvom dolnom bode, ale aby som krásne prešiel. Niekedy elipsovité prevodníky vôbec neboli a práve cyklistické válce učili zase k tomu, že ako náhle som zastavila sa niekde, ale dieťa zastaví sa v tom mŕtvom bode, tak zase tým bicyklom pohnú. Zase ten bicykel ide do strán a už ide nerovnomerne, už je tam výkyv, už hrozí, že vedľa neho sú pretekári, môže to tam spadnúť. Takže ten význam vlastne nejakým spôsobom sa socializovať, ale nemám to v tom, že nájdem si pátiu, s ktorým sa môžem bicyklovať, ale že sa môžem aj niečo vlastne naučiť, tak dobre? Určite áno, čím viac ľudí v partii, tým lepšie. Samozrejme stačí jeden. Ideálne je trénovať vo dvojici a viac. Ideálne, neviem povedať vám číslo, lepšie je, keď je to 2, možno 10 ľudí, ale keď je človek sám, nenatrénuje tak techniku točenia, ako keď ide vo dvojici. Pretože vo dvojici ide niekto pred ním, vy ste v závetri, ak vedel ste v závetri, tak šetríte 50% energie. Úplne inak na vás fúka, protiodpor je úplne iný a točenie v závetri je zase iné ako vpredu, keď vlastne fúka na vás. Takže keď cibri techniku, tak v zime, pokiaľ sa nedá ísť voľne, nie na cyklistických trenažeroch, kde je bicykel pevne upevnený a kde si vlastne my uľavujeme svojim telom rôzne polohy, lebo bicykel sa mi nepohne, ale práve na cyklistických válcoch, kde to telo musí byť spevnené, rovné, lebo ja ovládam bicykel. Nemôže bicykel ovládať mňa. A to vlastne sa týka napríklad aj veľmi takých situácií na krajnici, keď prejde auto tesne popri vás, vytvorí sa ten vzduchový tunel a s vami jednoducho vás skoro vezme so sebou. Ten, ktorý vie rovno jazdiť, ktorý vlastne už aj túto samotnú vzduchovú vlnu očakáva, tak s ním ani nepohne. Ten, ktorý nie je zvyknutý a technicky neovláda bicykel, tak v podstate táto vzduchová vlna ho môže aj zhodiť. Minulý týždeň boli majstrovstvá sveta v dlhom triatlone na Havaji. Ono v podstate oni vznikli pred rokom 78, kvôli tomu, že sa nevedeli dohodnúť, že ktorý športovec má najlepšiu kondíciu. Či je to plavec, či je to cyklista, proste tak urobili také, dá sa povedať, spojenie. No, a v podstate tu sú také otázky, že kto je na tom kondične lepšie, či je to ten, čo robí crossfit, či je to ten, čo behá, alebo čo pláva. Viete, že teraz sú rôzne prekážkové behy, ktoré tiež do určitej miery kombinujú aj tú vytrvalosť, aj s tou silou. V rámci prípravy na prvšie stretnutie som našiel aj určité crossfit súťaže, kde dokonca plávali 25 metrov, potom zimovali 10-20 metrov, plávali takto 10 krát dokopy. Takže skúsme sa trošku pomôcť o tom, lebo predpokladáme, že hľadám ako keby takú univerzálnu ženu, že aby tam bolo trošku tá sila, aj tá vytrvalosť, aspoň to posielame, to z toho nášho rozhovoru vyplýva, že chceme to nejakým spôsobom ako keby že zosúvadiť, tak skúsme sa pobaviť o tom, že aký má význam vytrvalosť napríklad v crossfite, a aký má význam sila zase vo vytrvalosti. Tak my vieme, že vlastne vytrvalosť je schopnosť odolávať únavu. A dá sa povedať, že sila tejto vytrvalosti dosť pomáha. V podstate na bicykli, pokiaľ ste si všimli, tak cyklisti jazdia dosť frekvenčne, samozrejme závisí od typov, ale úplne ideálne je točiť 80 až 90 otáčok, kedy sa daná sila šetrí. Takže 80 až 90 otáčok za minútu. Musím rád, že sú tu aj dámy, ženy a ja sa budú sledovať, dúfame, ktoré až také nemajú, by som povedal tú skúsenosť s tým, takže musia
Takže je dôležité, aby si sa to... Je to najideálnejšie, áno, je to najideálnejšie a najefektívnejšie vzhľadom na srdcovo-cievny systém, vzhľadom na straty síl ako také, áno. Pretože mne sa často stáva, že vidím u nás, máme medzi Popradom a Svitom cyklistický chodníček, a častokrát ženy, ktoré bicyklujú, majú veľmi ťažký prevod, v podstate nevedia, čo tam majú nahodené, im to nahodí tam ich manžel, vpred najväčšia, vzadu najmenšie kolíčko, to je najťažší prevod, aký existuje. A točia na tom nejakých 40 otáčok. Je to vlastne, cítite, že vidíte, že to je taký boj, možno ste si vlastne tento boj aj už niekoľkokrát skúsili vy. Je to veľmi pohodlné, pretože nezadýchávate sa, nestúpa teplová frekvencia, ale po rovine, áno, bavme sa o rovine, lebo zase točenie hore krocom zase niečo iné, je to špecifické. A zase máme rôzne rozvoje, či už rozvoj síly, alebo rozvoj silovej vytrvalosti, ale to je zase znamené. To ma zaujalo, že idú na ťažkých prevodoch. Idú na ťažkých prevodoch, majú 40 otáčok za minútu, ale nemá to nič spoločné ani s rozvojom síly, ani s rozvojom svalovej hmoty, ani s rozvojom srdcovo-cievneho, respektíve dýchacieho systému. Preto 80 až 90 otáčok, pretože je to najúčinnejší a najefektívnejší spôsob točenia, ale tie otáčky sú najefektívnejšie, šetria silu, rozvíjajú srdcovo-cievny systém, pri 90 otáčkach sa už aj zadýchate. Berme ideálny prevod, áno, lebo môžeme sa tu baviť o ťažkých prevodoch, ktoré keď roztočíte tak, ako môžete tak 200 metrov prejsť 90 otáčkami. Ostane v ideálnej rovine, čiže pri týchto otáčkach rozvoj srdcovo-cievneho systému je zaručený, pretože to srdiečko ide, sa pohybuje presne v aerobnej zóne, aj v zóne rozvoja vytrvalosti. A to je cca 130, 148, niekedy 150 tepov, individuálne niekedy vyleziem vzhľadom na kondíciu na 155 tepov, áno. Ale tieto otáčky zaručujú, že srdiečko bije práve v tomto rozmedzi tzv. Aerobného prahu, šetrí sa pritom sila, ale silové schopnosti, ktoré človek má, nemôže rozvíjať len takto na bicykli. Práve môže rozvíjať crossfitom. Takže aby sme to, takže náš podcast by bol to, že ak niekto začne s bicyklovaním ako doplnkový šport, tak najprv by sa mal naučiť jazdiť v určitých otáčkach. Áno. To je to prvé, čo v technike by sa môžeme riešiť. Áno. Ty nákladu crossfite riešite vytrvalosť asi, hej, že potom to je dosť vytrvalostný šport. Crossfit, súčasťou crossfitu je vytrvalosť, áno, to je sila, vytrvalosť, gymnastika, všetko, čo vás len napadne. Najhoršie, čo je že väčšina ľudí, keď si spomenie slovo crossfit, predstavia si kippingové zhyby, to znamená nejaké metanie sa na hrazde, ťažké čiže zhyby. Kippingové zhyby. A to sú také tie, že sa využíva práve švih, a sú efektívnejšie samozrejme a všetci si predstavia práve tie šialené metkony, ale tam naozaj dbáme veľmi na ten základ. Takisto musím vedieť odbehnúť dlhú trať, ako musím vedieť odbehnúť rýchlo. Ako dlhú? Kvôli sa mi môže stať, že budeme deň na súťaži 5 km. No, napríklad práve, a to je práve tá vec, že jednoducho ten crossfit rozvíja každú jednu stránku. Či už tú vytrvalosť, to znamená nejaké dlhšie trate, ale zároveň ja chcem vedieť odbehnúť rýchlo aj 100 metrov. A to je práve to, že chce byť ten atlet, alebo respektíve športovec, čiže rekreačný alebo profesionálny, čo najlepšou verziu o seba. Je to sice znie to ako klišé, ale je to pravda. No, keď sme odbehli od tých hrdcov, tak teraz mi napadlo, že nie každá žena môže od tých hrdcov odbehnúť každý deň dvakrát, aj od tých detí. Tak skúsme sa pobaviť trošku teraz možno o tom, že koľko je dosť. Aj možno, čo sa týka frekvencie do týždňa, aj čo sa týka dĺžky trvania, lebo zase vám poviem, že stretávajú vo fitnesscentrách mladé dievčatá, ktoré ráno ide na bicyklový ergometer, po obede ide na behátko, na druhý deň to isté a takto sa vlastne nejakým spôsobom tam čistáva dookola, vkusenie z toho kona, takže skúsme toto, že koľko je dosť pre ženu, ktorá chce byť fit. Ide o to, že či je to úplný začiatočník, alebo už niekto pokročilý. Napríklad niekto, kto začína s crossfitom, neodporúčala by som viac ako 3-krát do týždňa. Iba kvôli tomu, že to telo vlastne musí zistiť, čo sa s ním vlastne deje, že začalo niečo zrazu robiť a potrebuje oveľa dlhší čas na regeneráciu ako moje, ktoré je zvyknuté celoživotne na to, že športuje a potrebuje sa regenerovať každý.
Samozrejme, keď už niekto pokročili, tak... Posláme, že by to začiatočný korupár bol, že... No dobre, trikrát o týždňa prosím, a môže byť cílovať popri tom ešte? To už, pokiaľ by sme dali trikrát crossfit, tak každé ďalšie cyklistické, tréning je, ale v podstate, dobre, v podstate cyklistický tréning takisto, ktorý je robený po 60 minút, nemá význam. 60 minút a viac, z hľadiska rozvoja. 30 minút sedenia na bicykli nemá z hľadiska rozvoja srdcovo-cievneho systému a funkčnosti, lebo máme sa vlastne o tom, že ako byť fit. Byť fit znamená mať zdravý srdcovo-cievny systém, mať zdravý dýchací systém, mať hormonálnu rovnováhu v ženskom tele. To znamená, tak crossfit Maťa odporúča 3-krát do týždňa, aj v cyklistike platí, že 3-krát do týždňa. Ale ak by sme ku crossfitu chceli pridať ešte cyklistiku, už je to 4., už je to 5., už je to 6-krát. A 6-krát do týždňa trénovať pre ženu, ktorá chce byť fit, môj osobný názor je, zase, či je to začiatočníčka, pokročila a tak ďalej, je dosť. 6-krát do týždňa je dosť. Lebo tu zniela otázka, že kedy je dosť. Môj osobný názor je taký, že dosť je vtedy, pokiaľ to nepoškodzuje zdravie. Nedochádza k pretrénovaniu, nedochádza k prepätiu a hlavne nedochádza k poškodzovaniu zdravia. Lebo keď trikrát dáme crossfit, čo je super, a dáme ešte jedenkrát cyklistiku, alebo vek, to je jedno, plávanie, to je jedno, a už cítim, že 5., 6., nebude 7. krát, už mi znižuje imunitu, lebo predsa je to záťaž, organizmus nie je zvyknutý, kto vie, ako sa popri tom tá žena stravuje, znižuje sa vitaminizácia, mineralizácia a môže sa stať, že 7-krát už je veľa a naruší sa imunitný systém a môže tá žena často podliehať vírovým ochoreniam, vírusovým, nádcha, hrdlo, nádcha a opakujúce vírusové ochorenia a zdá sa, že to je dosť, lebo je to už poškodenie zdravia. Tých 60 minút, počkaj, ale do tých 60 minút nezahraňaš to, že znesie bicykel bolo schodný, potom ho vyniesie... Nie, priama činnosť na bicykli, priama činnosť. Zase, takto, že musíme brať, že keby sme sa napríklad opreli o naozaj seriózne práce, tak 3 až 4 krát do týždňa v trvaní 20 minút na 75 až 80% z maximálnej srdcovej frekvencie, je v podstate taká tá minimálna hranica, kedy už robíme niečo pre svoje zdravie z hľadiska prevencie pred kardiovaskulárnym ochorením. Ale teraz ma napadlo to, že crossfit robil 3-krát do týždňa, tak môže byť OK, že ešte 2-3-krát do týždňa ide si pojazdiť na nejakých, dáme tomu 20-40 minút, že tá žena nejde do roboty, dáme tomu, že električko, alebo u vás sú cyklocesty, ale ide práve na tom bicykli. Ja by som presne dostala povedať, že je rozdiel, aký tréning si zoberiete. Jednoznačne, ja viem spraviť taký tréning, že môžete trénovať raz do týždňa a budete trénovaní. Ale že to je práve ten problém, že netreba obdivovať objem tréningu, ale jeho intenzitu a efektívnosť. Znamená, že, neznamená, že čím viac sa budem hýbať, čím viac budem na ten crossfit chodiť a že budem tie telo cvičiť dvakrát denne, alebo respektíve na bicykli dvakrát denne, to neznamená, že to je to pre mňa to práve, že to ma spraví viac fit. Ja trénujem raz denne a neviem si ani predstaviť, že by som pri mojej práci dokázala a zvládla ešte jeden tréning. Jednoducho, aj keby som ho zvládnuť mohla, tak už by to nikdy nebol taký intenzívny tréning, ako ten prvý pri tej robote. Čiže jednoducho ide o to, aký ten tréningový plán ten človek zvolí. Ja si tiež predstavím, keby niekto mal byť 7 dní v týždni 60 minút na bicykli, asi ťažko. Takisto keby mal byť niekto na crossfite 6 dní v týždni a mal by tam byť 2 hodiny a reálne cvičiť niečo, to ani ja nezvládam. Ale presne potom je to o tom, že ak ten tréning je zvolený správne, tak niekto, kto už je v tom crossfite, dajme tomu 3 mesiace, už kľudne môže prejsť na pomer 2 dní. Cvičím, deň mám pauzu, 2 dní cvičím, deň mám pauzu. A potom taká akoby ideálna intenzita toho záležitosti. Ideálne ten tréning by bolo, že 3 dní cvičím a 1 dní mám pauzu. To je také odporúčané. On teraz zase tam si treba povedať, že aký je ten tréning. Ak ja v tom jednom tréningu budem riešiť silu, to znamená, že budem napríklad robiť ťažké drepy, potom budem riešiť nejakú vytrvalosť, čiže hneď za tými drepy pôjdem behať,
nejaké intervály alebo niečo, plus potom ešte budem robiť zhyby a niečo, a ďalší deň by som mal robiť to isté, a ďalší deň by som mal robiť znova to isté, tak samozrejme bude každý jeden človek pretrenovaný. Ale keď je to rozhodnuté rozumne, to znamená, že jeden deň sa budem vedovať sile, fajn, druhý deň budem pracovať, dajme tomu na sile, na vytrvalosti, to znamená, budem behať, a k tomu môžem zaradiť nejaký kratší metkon, to znamená niečo trojminútové. Tretí deň budem robiť niečo iné, tak jednoznačne zrazu mi z toho pretrénovania vznikne, že každý deň sa venujem niečomu kvázi inému a tým pádom sa nemôžem pretrénovať, lebo tie nohy, ktoré zavrali prvý deň, čo som ťažko drepovala, tak pri tom behu si práve tie svaly vlákna oddychujú, aspoň trošku, hej. Takže zhodneme sa na tom, že receptom je pestrosť? Osobne si myslím, že pestrosť a hlavne postupnosť. Postupnosť v tom, že ako sme to spomínali, nemôžeme začiatočníkovi naordinovať aj 3x, 4x crossfit, alebo nebodaj 4x60 minút na tom bicykli, alebo ja neviem naordinovať 4-6x zbehať za týždeň. Jednoducho postupnosť a dostať ho, lebo v každom tom období jeho prípravy je tak, by mal byť tak poskladaný týždeň, pestro a postupne, aby bol fit. Aby sme sa rozumeli, nemôžem na začiatku mu dať 6 dní do týždňa po 60 minút, lebo vtedy mi fit nebude. A keď je správny tréner a prihliada naozaj na individualizáciu, na jedinečnosť daného zverenca, na základe anamnézy, čo už má prežité a tak ďalej, a vzhľadom aj na jeho zdravotný stav, základ je postupnosť. Hej. On tú postupnosť jednoducho dodrží a pomaličky sa venuje navyšovaniu, ale postupnosť a pestrosť, tým súhlasom aj s Maťom. Hej, to vlastne zabezpečuje to, že ten človek za nej nevyhorí. Hej, lebo veľa ľudí začne cvičiť veľa a zrazu zistí, že toto ma začína bolieť, neviem čo, áno, lebo tie šlachy, kluby, väzy vás proste potrebujú zvyknúť na tú záťaž. To je práve to, čo práve tá postupnosť toho tréningu zabezpečí. Musí žena riešiť vôbec termín tréning? Nemôže to byť len tak, že robí nejakú pohybovú aktivitu hneď bez toho, aby to nejakým spôsobom zadefinovalo alebo nejakého tréningového plánu. Lebo zoberte si napríklad to, že keď idete na nejaké bežecké preteky, tak je vždycky výrazne viacej mužov ako je žien. To asi je cyklistické. Ale zase nemôžeme povedať, že menej žien behá ako mužov, lebo veľa žien proste behá, pretože možno je tá motivácia, to chudnutie, to už sme ako rozoberali, proste športu, proste behajú, ona to nenazýva, že voľná chvíľka 40, proste išla sa prebehnúť. Musíme to nejako riešiť, že evidenciu, že si zapisuje a proste spôsobom eviduje? Je to lepšie, keď sa to začne riešiť, pretože toho človeka to začne viac baviť. Pretože ako náhle niečomu venujete čas, v tom momente sa to začínate zlepšovať. A pri začiatočníku to platí niekoľkonásobne. Čiže tá žena, keď si len tak začne behať, tak potom si aj len tak prestane. Však si nešiel zabehať, to nevadí, pršalo, to vôbec nevadí. Ale ako nám budeme mať ten pocit, že no tak ale teraz som bežala aj, myslím si, 5-30 na kilometr, tak sakra, ale keď dneska nepôjdem, tak mesiac môže pršať, ale potom už budem zase pomalšia. A tam začne byť taký ten motivátor, vlastná hlava, že vlastne nechcem prestať behať, lebo nechcem byť zase na začiatku. Kdežto keby si len tak behám a netrénujem, ale len si behám, tak jak som začal, tak si je prestanem a vlastne nič ma pri tom nedrží. Mne proste z toho vychádza, že tréning rovná sa systém. Ako náhle nepoužijeme slovo tréning, ktoré je možno pre niekoho istým psychickým tlakom alebo psychologickým tlakom, lebo môže pre ženy niektoré byť tak, že keď mi tréner naordinoval tréning, alebo aj sám si naordinujem tréning, je to pre mňa ďalšia povinnosť dňa, ktorá ma môže psychicky odrádza, lebo je to povinnosť, aj keď robím z radosti. Ale ako náhle je tam slovo tréning, je tam systém. A keď je tam systém, to znamená, že ja musím pochopiť psychicky, že túto aktivitu, na túto aktivitu som si vyhradil čas a jednoducho idem. Lebo jedine systém, pravidelnosť v danom pohybe, priniesie to, čo tá žena očakáva. Lebo aj keď je motivácia chudnutie, tak pokiaľ je v systém, v tréningu, v strave, tak priniesie k tej zniženiu váhy. Ale ako náhle tam nie je systém, rovná sa už slovo tréning, lebo keď chceme znižovať váhu, tak už pravidelne chodíme na crossfit, pravidelne sa venujeme cvičeniu,
a to už rovná sa tréning. A to rovná sa cieľ, ktorý tá žena chce dosiahnuť. Či to je váha, či to je zlepšenie kondície, či to je zabehnúť desiatku v istom čase. Hej, tie ciele už sú potom veľmi individuálne rôzne. Jedno, aký cieľ si zvolíte, ale jednoducho, keď máte nejaký cieľ, tak sa ho snažíte dosiahnuť. Ak nebudete proti, ako som teraz nechám priestor práve našemu obecenstvu, Viki, tak opäť ťa poprosím, máš vybrať tu nejakú otázku? Akom pomere by podľa vás mal byť tréning kardio alebo silový tréning v týždennom mikrocykle, aby ženy nenaberali, čo je veľký problém žien? Alebo ako to robíte vy? Vyzerám veľmi svalnato. Vyzerám obrovský, som nejakým spôsobom nejaký kulturista. A to sa naozaj snažím o to, aby som neschudla ani jeden jediný gram. Čo sa týka ženy, je naozaj veľmi ťažké pribrať svalovú hmotu. Viac menej by som povedala, že to je nemožné. Je to najťažšie, čo žena môže chcieť od teba aj pribrať svalovú hmotu. Čiže riešiť, aby nemôžem robiť silový tréning preto, aby som nepribral, je naozaj veľmi, podľa mňa, nie že mimo, ale nie je to správna otázka, takže som povedala. Ja by som ešte sa vrátila, že ako riešiť silovo vytrvalostné cvičenia v rámci týždenného mikrocyklu, áno? To znamená nájsť rovnováhu. Rovnováhu medzi tým, pretože nie je nič lepšie, ako pri žene riešiť aj vytrvalosť, aj silovú vytrvalosť. A práve to vedie ku zlepšeniu kondície a ku zniženiu váhy. Ako Maťa povedala, žena má o 20% menej svalovej hmoty ako muž. Má 8% viac tuku. A je to úplne prirodzené, že pre ženu je úplne prirodzené robiť vytrvalostné cvičenia, dokonca pri ultramaratónoch špičkové ženy sú schopné poraziť mužov. Ako je to vlastne možné? Keď nemá toľko svalovej hmoty. No preto, lebo vlastne na tvorbe energie sa podielajú práve tuky, áno. A silová vytrvalosť pre ženu v rámci jedného mikrocyklu spolu s vytrvalosťou by mala byť rozvinutá jedna k jednej, áno. Čiže to, ako Maťa spomínala, pokiaľ ja si dám silový tréning útorok, nemôžem robiť silový tréning ešte aj v stredu, ale môžem si dať vytrvalostný tréning. Potom si môžem dať napríklad voľno, lebo sa z tých dvoch dní potrebujem spamätať. My hovoríme stále o takom začiatočníckom type ženy. A zase, keď ideme na štvrtý deň do posilňovne, dáme si crossfit, opäť môžeme to napojiť zase len vytrvalostným cvičením a zase nejaké voľno. Hej, takže dáva tam nejakú matematiku, že 5:1 v prospech crossfit alebo 5:1 v prospech vytrvalostných športov, to nejde. Tak o vytrvalosti ťažko oddeliť v podstate silu, vytrvalosťou, či chceme alebo nechceme, tak v tej vytrvalosti bez tej sily sa nezaobídeme. Takže potom je ťažko hodnotiť, či je toto silový tréning alebo nie. Možno to bola skôr otázka, že špeciálny silový tréning, ale máme tu ďalšiu otázku. Ak som ešte sa vrátila k tomto náspäť, ja si myslím, že práve robiť crossfit je celý recept, pretože vlastne v tom týždennom cykle budete mať aj tú vytrvalosť, aj silovú vytrvalosť, aj absolútnu silu. Máme tu ďalšiu otázku, ale ostaneme pri sile. Doporučujete v tréningu žien rozvíjať maximálnu silu, to znamená, že ak keby, či máme nejaké limity hmotnostné, čo sa týka ženského organizmu? Maximálnu silu, či doporučujete rozvíjať aj maximálnu silu? Samozrejme, áno. Dobre, ale tak asi to aj závisí od toho, že v akom fit alebo v akom štáte to žena príde, nejaký začiatočníčka. Pre každého je absolútna sila nejaký iný pojem, hej? Samozrejme, pre mňa je absolútna sila niečo iné ako pre moju maminu. Pre ňu je absolútna sila jej absolútnou silou a takisto to bude pre ňu vysoká váha, keď to bude zdvíhať alebo drepovať alebo už čokoľvek. Čiže jednoznačne treba rozvíjať každého osobnú absolútnu silu. Takže netreba sa bať hmotnosti, tak chápem? To vôbec nie, pokiaľ je to vykonané technicky správne, tak sa netreba bať hmotnosti. Avšak netreba povedať, že úplný začiatočník by nikdy nemal ísť do tých jednorazových maxim, pretože celá štruktúra tela nie je ešte na to zvyknutá. Treba
dať tomu nejakým spôsobom priestor, aby si ten človek, aby si to telo na to zvyklo, po nejakých, keď trénujete a keď sa tým zaoberáte, robíte nejaké 5 opakovaní, robíte 5 opakovaní z drepov a podobne, viacero opakovaní raz. A potom, keď už viac menej máte to telo nejakým spôsobom zvyknuté, tak až po nejakých 4 mesiacov sa môže testovať nejaké jednorazové maximum. Ty nás spomínala si keeping pull-up. Dokážeš pomenovať aspoň jednu jedinú výhodu tohto zhybu? To je veľmi bežná otázka. Bežná otázka? Nie, neprvýkrát nepočujem. Čiže ako som už hovorila, predtým ako niekto robí keepingový zhyb, musí vedieť striktný. Nie jeden, nie dva, aj 5 a viac. Ak vie striktný zhyb, to znamená, že má silu na to, aby dostal svoju bradu na to, aby sme vedeli, že o čom to rozprávame. Keepingový zhyb, veľa ľudí hovorí, že si myslí, že vlastne to je crossfitový pohyb. A to je pritom nie až tak pravda, pretože keepingový zhyb je v gymnastike od nepamäti. Za to, že teraz viacero ľudí vidí tú gymnastiku práve v tom crossfite, neznamená, že to v tom crossfite vzniklo. No a teraz, keď niekto teda dokáže spraviť tie striktné zhyby, tak začne sa učiť tie keepingové práve preto, že je to efektívnejšie. To efektívnejší pohyb, to znamená, že dokážem ich spraviť viac za kratší čas, s menšou námahou. Keď niečo dokážem spraviť viac za kratší čas s menšou námahou, samozrejme sa mi znova zvyšuje aj tá sila pri tých striktných zhyboch. Ako ja garantujem vám, keď niekto bude robiť u nás striktné zhyby, tak spraví viac striktných, teda keepingové zhyby, pardon, tak spraví viac striktných ako ktorákoľvek baba vo fitku, ktorá trénuje len tie striktné. Práve kvôli tomu, že ich trénuje aj v inom zaťažení, to znamená, že som zadýchaný, robím tie zhyby. Napríklad. Je niečo úplne iné robiť zhyby, keď je niekto zadýchaný a má nejaký kyslíkový deficit, ako robiť ich len tak, že pokecám s kamarátom v posilke a idem na tú hradu a zavesím sa, spravím si sériu, pokiaľ sa dá. OK, a čo zranenia? Mali ste niekedy nejaký ťažší úraz? Nedemotivoval vás? Ako ste s ním vysporiadali do starej formy? Lenger. Tak ja som veľmi často nemala úrazy, padala som na bicykli tak, že našťastie nebolo nič zlomené, iba mám trikrát zašívanú hlavu, ale v podstate bola to len, niekedy sa prvky na tréningu nosili sa šortovky, takže stačila jedna zakrutá na šutri, na piesku v zakrute a už som letela a vlastne bola hlava zašitá prvýkrát, druhýkrát a tretíkrát. Dá sa povedať, že zranenie, ja som tu spomínala istú citlivosť na bolesť pri mladých dievčat a zranenia sú takisto istým druhom bolesti. A v mojom prípade, a myslím si, že v prípade mnohých výkonnostných a aj vrcholových športovcov je táto bolesť akýmsi posúvaním bolestných hraníc, ja to nazývam. Každý tvrdý tréning veľmi bolí. Vylučuje sa kyselina mliečna, čím idete, čím vyššou intenzitou idete, tým vlastne sa vylučuje vyššia spodina a spalovania cukru, a to je kyselina mliečna alebo laktát. A toto veľmi bolí. Je to samozrejme bolesť vo vnútri svalov, ale v podstate každé také zranenie je tiež istým druhom bolesti. Ja nepoznám športovkyňu, ktorá by kvôli zraneniu, že by prestala športovať. Samozrejme sú takí, ktorí naozaj to zranenie ich limitovalo pokračovať v športovej činnosti. Ale vždy je to tak, že ten športovec spadne, zabolí a ide ďalej. Takže v mojom prípade to tiež bolo tak, že zranenie som mala málo a keď som mala, tak nikdy ma nestopli. Práve naopak, daná bolesť mi pomáhala vo veľmi ťažkých tréningoch. A to znamenali tréningy aj na morskej výške, kde je istá hypoxia, kde ten kyslík chýba. Mali sme tréningy v rôznych zlých kopcoch, keď neviem, či ste boli na Slinskom dome, tak ide z Polianky na Slinský dom, ide 7-kilometrový kopec a ten sme vychádzali trikrát za sebou. Keď sme sa pripravovali teda na Tour de France, kde boli dlhé kopce a na Slovensku 20-kilometrový kopec nie je, takže tam sme už museli trikrát hodiť Slinský dom. Takže takto by som odpovedala. Dino, ty si sa zranila?
myslím, čo som mala jedno z najvážnejších zranení, bolo asi keď som mala 15 rokov, som zlomila v krasi chrupavka, bolo v chrupavke v kolene. A to ešte gymnastný krasi? Áno. Je to čo na krasite žiadny nie. A nejaký tvoj klient? Ani môj klient, teda takto. Ale hej, boli nejaké zranenia, čo sa týka práve chrbta. A to je veľmi zaujímavé, pretože práve vtedy sa tí ľudia zrania, keď ja im poviem, aby niečo nerobili. A oni to aj tak robia. Takže maximálne presilený chyba. To je také zranenie z neprostužnosti. Ja ma trošku ešte sa vrátim k zraneniu z toho hľadiska, že práve tieto moje zranenia neboli spôsobené napríklad zlou technikou jazdy. Mnohí začínajúci cyklisti, začínajúci triatlonisti zlým posedom, zlým nastavením vzdialenosti sedadla, oblúkov, triatlonových nadstavcov si spôsobujú vlastne zranenia. Dochádza k natiahnutiu achilovky a preťaženiu achilovky. Dokonca vzniknú zápaly tuto zákolných šliach. To len na margo toho, že pokiaľ je tá technika pohybu je zlá a pohyb je neefektívny, tak aj takýmto spôsobom môže vzniknúť. A to môže zle nastavené napríklad celú, to stačí niekedy 1 cm? V podstate o pol centimetra, pokiaľ zmeníte posed, aj na to si treba zvyknúť a najazdiť určitý počet kilometrov. Je to veľmi individuálne, niekto potrebuje 200, niekto 500, niekto 1000 km, aby tú maličku vzdialenosť pol centimetra cítil. A to je jedno, či to je seba alebo hore, alebo dopredu, alebo dozadu. Tam sa úplne potom menia uhly pri danom točení. Ja by som povedala, čo sa týka tých zranení, je veľmi dôležité pre každého športovca naučiť sa počúvať svoje vlastné telo. To veľa športovcov naozaj nevie a príde na to bohužiaľ veľmi neskoro. A ja sa snažím kvázi vštepovať každému jednému športovcovi, ktorého stretnem. To znamená, ako náhle cítim, že dneska není ten deň, dneska mi to nejakým spôsobom není. Každý má práva na to, aby mi to nešlo, ten deň. Hej? Každý má deň, kedy je to super, všetko sa mi chce, všetko sa mi darí. Každý má naopak deň, kedy mu nič nejde, nič sa nedarí a všetko je zlo. Práve keď je ten, čo teraz, keď napríklad mám si testovať nejaké jednorazové maximum alebo nejaký beh a zrazu práve ten je deň, kedy mi to nejde. Tak nemôžem si to otestovať, hej, lebo práve to je to, že keď sa sám seba cítim a viem, že nejak mám nejaký slabý chrbát, cítim sa celá zlá, tak na čo sa budem robiť to, že budem nejakým spôsobom si nahadzovať na čo nejakú ťažkú váhu, alebo budem sa snažiť odbehnúť najrýchlejší čas na kilometr, ako som v živote odbehla. To je úplne zbytočné, hej. Práve to je to, že treba sám seba počúvať a to telo vám často veľmi rýchlo, veľmi v predstihu hovorí, kedy máte dosť. A veľmi to sa práve tie začiatočné sa na to musia najviac sústrediť. Ako nám hľad telo začnete počúvať, tak práve nebudete mať tie zranenia. Pretože už dávno predtým vám toto telo signalizovalo niečím iným. Ďalším faktorom, ktorý ovplyvňuje telesnú kondíciu, je v podstate výživa. My sme tu mali niekoľko bunárnych debat ohľadom výživy a rozoberali sme teda, že či treba jesť cukry, či netreba jesť cukry a tak ďalej. Pravdou je, že naozaj veľa aj vrcholových športovkín je kalorický veľmi podhodnotený. To znamená, že naozaj príjmajú menej energie, ako reálne vydávajú. Tak skúsme sa trošku teraz prepnúť do tej oblasti možno výživy, že do akej miery možnosť toho zase ženského pohľadu je dôležité nejakým spôsobom sledovať rád a tak ďalej. Skúsme prejsť takým odporúčaním. Hlavne v crossfite jednoznačne neplatí to, že by som mala ísť menej, ako mám kalorický výdaj, jednoznačne to by som mala ísť viac, práve preto, aby som ani náhodou neschudla, ale jednoznačne u vytrvalostných športovcov je to iné. Tak v podstate u vytrvalostných športov stretli sme sa aj v cyklistike s istými prejavmi napríklad anorexie a veľmi nízkeho kalorického príjmu. V behu je to tiež, myslím si, dosť častá záležitosť u dievčat. A gymnastika? Aj gymnastika, áno. Veľký problém je v tom, že stále je vlastne žena sugerovaná, keď budem tučná a nebudem vládať. A nebudem dobre vyzerať. Áno, nebudem dobre vyzerať, tým pádom nebudem vládať, keď hovoríme o tých vytrvalkyniach, ktoré majú to nízko. Hovoríme všetko. Takže sa vlastne boja jesť normálnu kalorickú stravu. Nehovoríme, že vysokokalorickú,
ale hovorím normálnu, kde výdaj rovná sa príjem. To je podľa mňa ten základ, čo si každý musí uvedomiť, že nie každý je vrcholový športovec. Tým pádom nie každý musí tak veľmi riešiť to, koľko presne, akurát, čoho a kedy a kde. Jednoducho, keď ľudia prestanú jesť blbosti, ako to poviem, prestanú z čokoládu, čipsy, hranolky a vypražaný sír a začnú sa stravovať zdravo, to znamená, začnú z dostatok zeleniny, začnú prestanú jesť na večeru chleba s maslom a so šunkou, tak jednoducho, to je základ všetkého. Napríklad nemám žiadnu nejakú extra stravu, ani žiadnu špeciálnu dietu, akurát sa snažím jesť dosť a snažím sa jesť malo práve tých sladkostí alebo niečo také. Ako, toto je naozaj problém, na ktorý narážame napríklad u nás na klinike, že žena nemá problém si dať na obed zeleninu, šalát s kuracím mäsom alebo s nejakou mozzarellou, ale nejaká sladká vodka by tam proste mala byť. Tak skúsme to, že je fakt problém, že ženy majú chuť na sladké. Môže to ovplyvňovať menštruačný cyklus, to určite znači, ale možno, mohli by sme povedať, že ak by to žena začala naozaj racionálnejšie jesť, to znamená, že tie prílohy nebude vynechávať, že bude tam mať aj nejaký ten zemiak, aj nejakú tú rýžu, že by tá chuť na sladké trošičku sa znižila? Treba si uvedomiť, že netreba sa vyvarovať to, a treba sa, netreba, stop. Tak, treba si uvedomiť, že potraviny sa skladajú z tukov, cukru, bielkovin. Toto všetko organizmus potrebuje. Každá jedna potravina, nehovorím, že všetky tri zložky obsahuje, ale pokiaľ sú všetky tri zložky v jedle počas toho dňa zastúpené, vtedy môžeme hovoriť, že je zastúpený potrebný počet živín. Ale, OK, nebudem predsa jesť horálky, aby som zjedol cukry alebo nejaké sacharidy, áno. Nebudem jesť, ja neviem, ten chlieb s maslom do neurekom, aby som ešte nebudem tuky pridal a tak ďalej. Čiže zabezpečiť vyváženosť. Čo to ale znamená vyváženosť? Sú rôzne štúdie, niekto povie, no tak človek by potreboval v rámci dňa zjeť 60% sacharidov, 20%, ja neviem, 30% bielkovín a 10% tukov. Ale kto si to kedy bude merať? Aj, takže iné štúdie hovoria, no reálne vytrvalci potrebujú oveľa viac sacharidov, potrebujú až 70% sacharidov, potrebujú bielkoviny na regeneráciu, obnovu mikroštruktúr, ktoré sa vytrvalostným športom ničia, najmä pri behu a tak ďalej, tak tam máme 25% bielkovín a na tuky nám zostáva 5%, hej, a tak ďalej. Čiže kde je nájsť ten zlatý stred, si musí každý sám. Poprvé, osobne si myslím, že žiadna žena by nemala hladovať, ani dietovať. Vo francúzštine existuje takzvané slovo, že režim. Je to len režim. Ale režim neznamená, že to je dieta. A každá žena sa tohoto slova priam chytí, že dietovať znamená hladovať. Dietovať znamená upraviť jedálniček tak, aby všetky tieto živiny boli pestro zastúpené počas celého dňa. Prečo by som si nemohla dať horálku? Keď všetky živiny sú ináč pestro zastúpené a príjem rovná sa výdaj. Aj s danou horálkou. Práve na to by som mali zastúpiť všetky dievčatá alebo ženy, aby jedli tak, aby si dokázali vybudovať práve tú svalovú hmotu. Pretože ako náhle si vybudujú tú svalovú hmotu, budú môcť ešte viac, pretože jednoducho tú svalovú spalujú. A to je podľa mňa základ. Všetky ženy sa boja pribrať. Čiže to by mohla byť tá motivácia, že naberete trošku svaloviny, v podstate budete vyzerať v tých rýchľach rovnako, lebo súdete s tukou, ale budete môcť jesť viac. Jednoznačne. No, zvyšujú a zrýchľujú metabolizmus, hej, oveľa viac. Presne, ide o to, keď niekto nemá svaly a schudne, fajn. Budem mať dietu, schudne, nebudem mať žiadny tuk na sebe, vráte sa naspäť znova priberie. Ale teraz si vezmite, že keby niekto schudol s tým, že by nabral svalovú hmotu, teraz nehovorím zase o kulturistkách a podobne, ale naozaj o normálnej svalovej hmote, ktorá je zdravá pre ženu, tak zrazu zistíš, že okej, ja už vlastne teraz nemám žiadnu dietu, ale ani ju nemusím držať, lebo vlastne už nepriberám. Dobre, to znamená, okej, toto všetci chápeme, ja to tiež chápem, že ako to by to malo byť, ja to viem dokonca zdôvodne, ale tiež sa mi stane, že večer prídem a naozaj niekedy sa neobráni tomu sexu s chladničkou. Ale teraz otázka je, že niektorí ľudia už, ktoré dámy, že sú už trošku zdecimované, že už
práve že nevedia to, nemajú to v sebe tak prirodzene vybudované, že čo momentálne potrebujú, že čo by sme im poradili, že ako by mali začať. Ja som dokonca minula počula taký názor od jednej svojej študentky, že po obede nesmieme jesť jablko, žiadne ovocie. A som hovorila, a prečo nesmieme jesť ovocie? Lebo z toho sa priberá. Hovorím, jedno jablko, 100 gramov, ja neviem, či neosebe nejakých 20 gramov fruktózy, 20 gramov cukru. Hovorím, jablko nemôžeme jesť po poludní. No jasné, lebo to sa uloží ako cukor a to sa potom premení na tuk. Ako teoreticky to má celkom dobre zvládnuté, ano, len vyťahnete z kontextu. Takže prečo nie je jablko popoludní? Pokiaľ tvorí vyváženú stravu, tak cukor popoludní nie je žiadny zabijak. A pokiaľ dáma sa pohybovala a vyvíjala pohybovú aktivitu a príjem rovná sa výdaj, čo stále rozprávam, tak to jablko môže ísť aj večer, to jablko môže ísť kedykoľvek. Jednoznačne, ja to príjem rovná sa výdaj, ale nie je príjem ako príjem, že? Keď svoj príjem zložím sa samej čokolády, tak jednoznačne asi mi ani tie svaly neporastú a ani tie šumky z brucha neschudnem, hej? Čiže práve o to ide, treba sa stravovať zdravo. Ja neviem, či má vôbec zmysel to nejak ešte veľmi teoretizovať, pretože každý vlastne vie, čo to znamená pre ňo a čo spravilo dneska práve zle, čo nebolo to zdravé. A to je práve ten paradox, že všetci veľmi radi teoretizujú a všetci hovorí, aká dieta je to správna, ktorá je to najlepšia na svete, ale pritom, keby všetci ľudia spravili každý jeden deň, jednu vec si odobrali tú, čo chcú, a každý deň... Takže to sú také jednoduché, ne? Ja by som ešte k tomu dodala aj to, že pokiaľ žena má tú pohybovú aktivitu, tak treba rozlišovať potraviny energetické a potraviny nutrične plné. Lebo ako spomínala Martina, tak čokoláda je energetická a jedlo zložené zo zemiakov, z ríže, z nejakého mesa, z bielkoviny, zelenina, ako príloha môže byť nejaký kompot alebo nejaký ovocný šalát, to je jedlo nutrične bohaté. A v tom počas dňa môže byť aj energeticky bohaté jedlo, aj nutrične bohaté jedlo. To znamená po fyzickej aktivite, crossfitovej hodine, hej, kde ja vyplýtvam množstvo sacharidov, množstvo energie, ja si môžem dávať energeticky bohatú čokoládu, samozrejme nie 100 gramov, ale na to, aby sa samozrejme tie bunky, prázdne svalové bunky, okamžite naplním energiou, plus doplním okamžite proteíny, ktoré sú dôležité na rast svalovej hmoty. A po takejto prvej pomoci, by som povedala, prvá pomoc pre vyšťavenú svalovú bunku, prvú pomoc som už urobila a potom sa vrhnúť na nutrične bohaté potraviny. Dobre, a to už asi skôr by platilo pri takom výkonnostnom športe, že ten človek naozaj potrebuje veľmi rýchlo obnoviť energiu, ale ak by sme zase možno boli v tej úrovni, že tá žena naozaj má čas, že trikrát do týždňa si môže zacvičiť, tak vieme, že nemusí hneď tú energiu doplniť, pretože potom v tej pauze po skončení toho zaťaženia tie tuky sa začnú lepšie metabolizovať, začnú sa využívať, lebo ona ak cvičí v pondelok, štvrtok, nedeľok, tak nemusí hneď zregenerovať v podstate ten pondelok, že môže zregenerovať aj útorok, stredu, lebo naozaj ten tréning má až vo štvrtok, takže v tej výkonnosti úrovni asi nám tam treba tú svalovú hmotu naplniť. No ale ak sa by stávalo, že vlastne ona po cvičení nebude ísť vôbec. A potom sa dostane do stavu takého hladu, že... To je ten mozek zladečko. A práve úplne svalová hmota. A úplne svalová hmota. Do akej miery má, ako my muži, teda, keby som hovoril za tú mužskú časť, riešime doplnky hlavne kvôli tomu, aby nám narastli svaly, berieme nejaké BCAčka, berieme nejaké kreatíny, proste aby sme naozaj boli rýchli, silní a tak ďalej. Vy riešite doplnky výživy? Na krásu. Ja riešim doplnky výživy v tom smere, že si dávam proteín po tréningu. Práve koľko mám, som neskúmala, lebo je to veľký problém. Dobre, ale myslím teda doplnky výživy nejaké spalovače, urychlovače? Nie, tak toto určite nie som zástancom týchto doplnkov, alebo doplnkov výživ takéhoto charakteru. Vôbec nie spalovačov, pretože jediným spalovačom je pohyb. To si treba uvedomiť, aj pohyb a aktivita, to je jediný spalovač, žiadna chémia. Takisto aj dokonca ešte ten proteín sa snažím si hľadať čo najprirodzenejší, beriem taký špeciálne rýžový, aby tam neboli žiadne sladidlá, žiadne tie umelé látky. Vyslovene, aby som dostala z toho len to, čo potrebujem.
žiadne extra nič. A jediné, ako hovoríme o doplnkoch výživy, tak minerály a vitamíny. Jednoznačne. Ale čo sa týka spalovačov, vylúčené. V mojej prípade vylúčené a nikdy nikomu neodporúčam žiadnej žene absolútne. Skôr pohyb, strava, Jednoznačne všetko z toho sa dá vždy nahradiť stravou. Čo sa dá, tak to chcete vždy získať z tej stravy. A ja ten protein by som si reálne nemusela dať, keby som dokázala potom zjesť neviem koľko stejkov, hej, napríklad. Bolo by to ideálne, samozrejme, ale nedá sa to. A to je práve. Výživa je taká téma, ktorá naozaj nás to zaujíma, čo sa týka toho počtu tých divákov, ktorí tu všetky máme. Vicky, možno je nejakú otázku z obecenstva, alebo vyššie možno by sme mohli dať teraz väčší priestor práve nášmu obecenstvu. Tak tam bola hneď otázka na týmu, či rieši doplnky výživy pri crossfite. Takže to v podstate ty na, môžu ešte nejak, takže na proteín, alebo ešte niečo. Asi, ale to je proteín po tréningu, aj to nie vždy, po tých ťažších. A ďalej, neviem, skoro niekedy mám také obdobie, ako si dám ryby olej. Ale to je všetko, neviem, či to dá brať ako nejaký extra doplnok výživy. To je tá otázka, že či je vhodné si dať po silovom tréningu hneď nejaké jedlo v podobe bielkoviny, proteín, tyčinka, alebo je lepšie počkať minimálne hodinu a najesť sa potom. Ja by som zase povedala to isté, veľmi, to sú presne tie veci, veľa ľudí chce proste výsledok a nechce preto nič spraviť. A to je presne to, že či už si na pol hodinu po tréningu to jedlo alebo hodinu, ale to reálne skoro jedno. Ak toho tréningu dám všetko, a asi sa zhodneme na tom, že naozaj žena, ktorá chce byť aktívna a robiť 2 až 3 krát týždeň nejaký silový tréning, tak nemusí neskočiť tréning, vyťahovať nejakú tyčinku do prdela, aby každý je veľmi individuálny. Ja viem, že mne pomáha, keď sa nám náhle hneď po tréningu. A to nám také dievčatá, ale teda aj tie športovkyne, ktoré tvrdia, že zlepšie sa regenerujú, keď počkajú 2 hodiny a až potom začnú jesť. Ja by som do toho trošku vstúpila možno aj tým, že závisí aj od intenzity daného cvičenia. Pretože pokiaľ sa naozaj pohybujeme v tej v tom aerobnom metabolizme, tam naozaj netreba okamžite doplňať ani sacharidy, ani proteíny. Ale pokiaľ už sa zvyšuje intenzita cvičenia blízko ku anaerobnému prahu a niektoré aj crossfitové cvičenia sú takého charakteru, dokonca aj spinningové hodiny sú takého charakteru, tak dochádza k veľkému vyčerpaniu sacharidov z tela a tá aj v rámci urýchlenej regenerácie, aby tá žena sa necítila malátna, aby naozaj dokázala fungovať ešte aj doma, pretože ju čaká kopec povinností. Ja tam by som práve odporúčala a okamžité riešenie doplňania energie, pretože pokiaľ mám aj vedomosť napríklad spinning centier, tiež som mala možnosť na základe v jednom spinning centru pracovať od inštruktorka na základe programu, tak som si zobrala športtester a vyslovne boli tam také hodiny, kde ja osobne som sa v dobrej forme vtedy pohybovala s tepovou frekvenciou nad anaerobným prahom. Tie ženy boli fantastické v tom, že mi dávali najavo, ako fantasticky si dávajú do tela. To znamená, že oni zišli si cez toho bicykla spokojné, ako si dali do tela, spotené, úžasné, ale keď ja som sledovala svoju tepovú frekvenciu, si hovorím, pre Boha, toto vás mohlo zabiť. Takže tam došlo k veľkým stratám energie, veľkým stratám sacharidov a v takýchto prípadoch by som odporúčala doplniť okamžite, aj keď je to len 3-krát do týždňa, ale tá intenzita bola tak vysoká, že následná regenerácia by sa len predĺžovala a pokiaľ by žena prišla domov a dala si len tú hodinu a pol večeru, už vlastne z psychologického a psychického hľadiska už by začala byť nervózna a vlastne ten príjem energie na to, aby fungovala ešte doma, by nebol dostačujúci. Takže v tomto prípade si myslím, že treba zohľadňovať aj intenzitu cvičenia a to isté si myslím, že aj v crossfite asi, lebo sú cvičenia, ako Maťa spomínala, že ak si príde niekto len tak zacvičiť si hýby, hej, keď sa ísť popri kamarátovi, tak určite sa pohybuje naozaj v tých zónach aerobného prahu.
alebo menej. A už potom, keď tie zhyby naozaj robí čo najrýchlejšie, tak tá tepová frekvencia ide neskutočne hore a dochádza k veľkým stratám energie. A pre ženy prirodzené, že majú trošku väčšie množstvo podkožného tuku a celkovo telesného tuku ako majú muži, ak žene do určitej miery ten tuk klesne po tej nejakú hranicu, čo naozaj býva individuálne, má problémy s menštruačným cyklom. Vynechala menštruácia alebo vymizne úplne na určitý čas. Mali ste s tým dve ako športovky nejaký problém? Ja nikdy by som povedala, a to som mala naozaj nízke percento tuku, ale s týmto som naozaj nemala problém. Ja môžem poklepať naozaj za seba, ja som bola šťastný človek na bicykli, pretože vyhýbali sa mi naozaj zranenia, vyhýbali sa mi problémy tohto charakteru, vyhýbali sa mi nejaké psychické problémy, ako sme to hovorili, či už anorexia, bulimia, ktoré vlastne súvisia s vrcholovou, s vrcholovými športovkyňami. Ja som to nemala problém. Taktiež nie. Osobne si ale myslím, prepáčtina, že žena znesie naozaj veľké tréningové dávky, ale pokiaľ je tá strava vyvážená, a to vlastne platilo zrejme v mojom prípade, že ja som vlastne mala vyváženú stravu, tak jednoducho nedošlo k tomu, že som menštruáciu strátila. Toto chcem povedať, že ja tiež mám s tým skúsenosť osobnú, ale teda ja som športovým myškým, ktorá mala veľmi s týmto problémy. A v podstate, ale to nebolo spôsobené tým, že by mala menej tuku, ale chýbalo železo. Ako ja som doplnil to železo v organizmu, tak ten menštruáčný cyklus znamenol. Niekedy sú tieto problémy napríklad spojené aj s dievčatami, ktoré sú vegetariánky. Ja osobne nič nemám proti vegetariánstvu, ale len doplnenie rastlinných bielkovín je úplne iné ako doplnenie živočíšnych bielkovín. Hej. Sú mnohé, sú naozaj vrcholové športovkyne, ktoré sú vegetariánkami a niekedy však to strebávanie aminokyselín je úplne iné ako u živočíšnych. Dokonca som čítala nejakú štúdiu, môžem to povedať. Že aminokyseliny rastlinného pôvodu sú alebo v rastlinných potravinách, ako sú strukoviny, je menej esenciálnych aminokyselín ako v potravinách živočíšneho pôvodu. A vlastne dané aminokyseliny chýbali pre stavbu svalovej hmoty, pre tie proteíny a zrejme spôsobovali aj takúto stratu. Je to naozaj len o debate, hej, nie je to obvinenie, že vegetariánka, že teraz neviem, aké zdravotné problémy, kde má, nie, bože chráň. Je to individuálny prípad, ktorý poznám. To individuálne zastúpenie aminokyselín v jednotlivých rastlinných bielkovinách samozrejme, že chýba. Ale zase na druhej strane vieme, že keď ich vhodne doplňame, tak to znamená, že by sme napríklad kombinovali šošovicu s rýžou, tak v podstate naozaj, ktorý dosiahneme naozaj vyvážené kvalitné bielkoviny. Ale to je presne o tom, že ak sa človek dá napríklad na tú cestu možno toho vegetariánstva, tak musí zase tiež nebyť úplne striktný, ale byť otvorený a naozaj... Byť veľký kombinátor strany. Byť veľký kombinátor strany. Ja som bola vegetarián do vlastne počas mojej skoro celej gymnastickej kariéry, tak sa to tak dá nazvať, až do vlastne 18. roku a nemám pocit, že by mi to nejakým spôsobom bralo, ale čo je vec, ktorú musím povedať, že odkedy jem meso, alebo respektíve som zaradila aj to do jedálničku, tak vyrastie sila. To ale môže byť po samozrejme zase spôsobené práve tréningu. Ja sa to vedem, tá renka si dosiela 6x12. Presne tak. No ale máme teda zase takú otázku, takú rýpavu, že nepamätáte si, že aké percento tuku bolo vašej minulosti najnižšie? Viete? Tak Janka sa tu smeje, lebo sme spolu chodili na funkčné testy. Neviem, ale mne stále vychádzala hodnota 1,5. Pokiaľ ma pamäť nemá klame, ja neviem, či to bolo zlé vyšetrenie, to je nepravdepodobné. No neviem, či to je nepravdepodobné. Dá sa povedať, že tak, ako si teraz odtiahnem kožu od kosti, tak som si vlastne odtiahla kožu od svalu. Všetky sa dá na brušnom svalstve, na chrbtovom, na
stiehenom na bicepse, a to som denne cvičila crossfit, ani posilňovať si cvičenia len v rámci všeobecnej prípravy. Tu Janka vlastne toto môže potvrdiť. Mala som ideálnu váhu, pre výkon som mala ideálnu váhu, nie pre cyklistku, možno áno, možno nie, lebo mala niečo najnižšiu váhu, ale ja mám dodnes tie funkčné ukazovatele doma odložené a ja sa na to číslo pozerám ako na tiež na niečo nereálne, ale naozaj ja som sa hambila nosiť blúzky s krátkym rukávom, lebo mne všade trčali žily. U nás sa to samozrejme tiež riešilo, kto mal aké percento tuku. Teda nie riešilo, ale skôr nás testovali každoročne. Ja mám čo práve opačnú skúsenosť, je bolo obdobie, keď som ešte bola samozrejme puberťák a myslela som, že čím budem chudšia, tým samozrejme budem viacej vládať, tak sa nejakým spôsobom samozrejme podarilo schudnúť, že? A to bola akurát pre nejakou takou väčšou súťažou. Trénovala som najviac, ako som pomaly trénovala celý svoj život, bol najintenzívnejší tréning, lebo som veľmi chcela ako samozrejme uspieť na tej súťaži a tak. No a nejakým spôsobom sa mi to ale nikdy nedarilo natrénovať. Potom prišli prázdniny, znova som pribrala, lebo už bolo po súťaži. A zrazu som bola stokrát silnejšia a stokrát lepšia, ako počas toho najviac intenzívneho tréningového obdobia počas tej súťaže. Ja si pamätám ja vtedy, ešte keď moja mama si zavolala trénerka, že nech tatina už nikdy neschudne, lebo už to len nech takto je, pretože teraz to je úplne niečo iné, ako to bolo pred prázdninami. Že ja si myslím, že práve tú percentu tuku, ak nie je samozrejme, že navyše, hej, ak je dobré, tak pridáva tú energiu, skôr ako uberá. Má smysel prehľadnúť určitým tabuľkovým výpočtovým vzorcom z hľadiska prerátavania si toho svojho príjmu a výdaja? Nie, ja som to nikdy nerobila, mali sme ale stretli sme sa s pretekárkami zahraničnými, kde si nosievali na ranejke obede večeru vždy váhu a naozaj si vážili jednotlivé potraviny. Vyslovene zobrala sa niekto zemiak, očistený zemiak alebo nejakých 3-4 kocky zemiakov, položila na váhu, ukázala jej niečo, odložila, zobrala meso, odložila. Toto som videla na vlastné oči na svetových pretekárkach, ja som to nikdy nerobila. Ja som tiež nikdy si nevážila potraviny a nič také. Ani si nemyslím, že hlavne ide o to, že možno práve ako teraz Lenka hovorila, možno keď je to nejaký vrcholový atlet, ktorý má problém, že má nejaký väčší nábeh na to pribrať, tak je to vhodné, aby si vážil tú stravu. Možno. Ale keď myslím si, že väčšina tu z nás je buď trénerov, alebo tréneri, alebo športovci, bežní ľudia, ktorí nepotrebujú teraz podávať výkon na olympiáde, ale potrebujú byť zdraví. A tým pádom naozaj komu sa chce každý deň vážiť, koľko čo zje. A jednoducho, aj keď to začneš robiť, tak pochybujem, že to vydrží dlhšie ako 3 mesiace. Práve tam je práve to, že či nie je lepšie sa naučiť jesť zdravo, to znamená jesť viac zelenia, a dať si namiesto tých čipsov k telke, ostruhovací mrkvu, alebo ja viem, nejaké také zdravé náhrady toho. A to je dlhodobé riešenie, nie len. Ja si myslím, že dnes už je naozaj toľko literatúry ohľadom stravovacích návykov, čo sa má, čo sa nemá, čo sa môže, ale už to bolo tu niekoľkokrát spomenuté, netreba sa sledovať prístrojmi, športestermi a váhami aj na váženie potravín, ale treba smierovať. Tak, a počúvať hlas vlastného tela, dať aj na vlastné pocity, predsa nemôžem nalevať, keď mám hlad. A keď viem, že na druhý deň sa idem, mám hodinu crossfitu, napríklad. Ja by som sa ešte trošku obavil, ak teda máte chuť a energiu ešte. My sme si niečo povedali o puberte, ale skúsme trošku také tie špecifické obdobia v tej vývinovej fáze ženy. Skúsme sa trošku pobaviť o tom, že keď je napríklad žena otehotne a chce sa keby udržiavať fit, ty neviem, že ty máš z týchto praktické skúsenosti sa na sebe asi ešte si mala. Ale Lenka, ty asi máš. No, to bolo jediné obdobie 9 mesiacov, keď som bola šťastná, že sa nemusím hýbať. No počkaj, akože teraz odkaz je, že ak žena bude hýbať, tak sa nedá hýbať? Nie je to veľmi individuálne, ja som dovtedy naozaj mala pohyb na dennom, každodennom jedálničku. A presne to bolo to obdobie, kedy som si povedala, to je dôvod, ako sa nehýbať. Pre mňa osobne, áno, ale jasné, že tie, ako sa hovorí,
tehotenstvo nie je diagnóza. Tehotenstvo nie je niečo, čo sa čo protirečí pohybu. Áno. Takže ja si myslím, že len dobre, keď žena sa počas tehotenstva hýbe, samozrejme. Osobne si myslím, že v žiadnom prípade by to nemali byť silové cvičenia, ktoré vyvolávajú vnútorný tlak, ale skôr cvičenia práve toho vytrvalostného aerobného charakteru, lebo Maťka tu spomínala, že crossfit síce rieši vytrvalosť, ale samozrejme aj v tých vyšších intenzitách. A ja, keď môžem skôr odporúčať v tehotenstve aj vzhľadom na prekrvenie maternice, rozšírenie ciev a lepšie znášanie tehotenstva, práve aerobný pohyb akéhokoľvek charakteru. Otázne ale je, či to môže byť cyklistika. Samozrejme cyklistika do určitého štádia tehotenstva, pretože vieme veľmi dobre, že ten základný posed bábätku škodí. A to riziko zranenia. Je to riziko za veľkého zranenia, ale poznám napríklad toho športovkyne, ktoré sa vo 8. mesiaci tehotenstva postavili na bežky. Tiež je tam dosť veľké riziko pošmyknutia, spadnutia a tak ďalej. Je to veľmi individuálne, ale určite žene by som len odporúčala. Toto bol môj individuálny prípad, lebo ja som fakt bola rada, že tých 9 mesiacov môžeme rásť a kvitnúť do krásy. Takže prečo nie? Žena môže, to je to, že vlastne žena môže sa hýbať presne tak, ako muž. Stále. Aj počas tehotenstva. Okrem chorobu, pardon, to ani už odvinie. Aj počas dočenia, zase sú niektoré ženy, ktoré sa naozaj boja športovať kvôli tomu, aby tú kyselinu mliečnú alebo laktát nedostali do toho mlieka a tým pádom ako ublížia bábätku. Máš tú skúsenosť? No opäť nie. Lebo tiež som si... Ja prvila, ale ja som popri tom sa vôbec nehýbala. Ako to bolo pre mňa fantastické obdobie užívania si bábätka. Ja som predsa len mala malé dosť pokročilom veku. Už 37 rokov to nie je práve žena najmladšia. A ja som do 37. kým som neotehotnila, behala. Dokonca v čase, keď som otehotnila, tak som sa pripravovala na môj prvý maratón v živote, že si idem zabehnúť maratón. Bol to február, vyrazila som s kamarátom na 20-ku, ľahučku v aerobnom režime. A hovorím, výborne Tomáš, tak sa teším, že túto zimu potiahneme, aby som sa konečne mohla zúčastniť maratónu. No a o týždeň na to prišla skvelá správa, že čakáme bábätko, takže žiadny maratón sa nekonal. A vlastne som do tej poslednej chvíle, keď som neotehotnila, stále niečo robila a toto si hovorím, wow, fajn. Ináč sú prípady aj zdokumentované, že žena 7-10 tehotenstva odbehla maratón. Ako samozrejme, že sú to extrémy a vždy závisí od toho, že do toho materstva ako fit žena vstúpila. Samozrejme, ak žena vstúpi do materstva s tým, že nič nerobila, začne zrazu športovať len preto, aby urobila niečo pre seba, z hľadiska zdravia a preto na starosti bábätko, tak to bolo mi naozaj problém, pokiaľ žena je zaťažovaná, tak asi nie. Inak, ty si niekedy trénovala nejakú dojčiacu mamičku alebo nejakú tehotnú ženu? Tehotnú, hej, myslím, že do nejakého 4. mesiaca to zakončí. Samozrejme, že sme to upravovali, nemá nič také, čo by samozrejme, že nenám stýracky, ako sa mene povie, dýhať 100 kg zo zeme, ale cvičila a dávala si trošku väčší pozor. Asi nešla úplne na plno, to znamená, že by sme povedali, že nie je jednoducho tú intenciu drží trošku na úzde, ale normálne cvičila vlastne skoro všetko, čo cvičila aj normálne. No, že stále sa veľmi stále o tom, že do aké miery tá športová činnosť na tom vyžívala vplyv na zdravie toho ľudského organizmu, fyziologické funkcie, kondíciu a tak ďalej. Sa trošku povoliť o tej psychickej pohode, lebo zoberme si napríklad také, keď sme pri tých špecifických fázach života ženy, že príde to obdobie klimakteria, kde tá žena je viacej plačlivá, je depresívna, striedajú sa profesionáli. Môže tu nejakým spôsobom tá športová činnosť pomôcť tej žene, že to ľahšie prekoná? No sú to stavy vlastne aj toho premenštračného syndrómu, ale sú to stavy klimakterické v podstate a dá sa povedať, že podľa toho, čo žena vlastne od toho pohybu očakáva a pokiaľ máme ženu, ktorá rovná sa tréning, rovná sa systém a zrazu z nejakých problémov, ktoré vychádzajú zo zamestnania, zo vzťahu, z rodiny a tak ďalej, nemôže realizovať tréning, ktorý má daný na papieri, tak v podstate tie psychické problémy sa len navyšujú.
Takže na jedné straně pohyb samozřejmě pomáhá, protože uvolňuje, rozšiřuje cievy, žena si uvědomuje daný pohyb, samozřejmě endorfiny, které se při tom uvolňují. To všechno je ta pozitivní stránka pohybu na psychiku. Ale pokud si vezmeme ženu, která je ambicióznější v športových aktivitách a má už nějaký cíl, tak může se stát, že akýkoliv psychický stav, který je navodený zo zamestnania a z vonkajšieho okolia, může zmariť tréningové úsilie a to len sa vráti späť, že vlastne znova sa dostane do toho psychického stavu, že nielen, že môže mať pocit, že nie je schopná zamestnankyňa alebo manželka, ale dokonca nie je schopná ani odtrénovať to, čo má v tom mikrocykle. A to len prehlbuje ďalej tie psychické, zlé psychické pochody. Takže je to otázka naozaj toho opäť danej motivácie. Takže to je potenciál, to znamená, že aká výkonnostný cieľ, tak ten šport do určitej miery to môže ešte zhoršiť, nabrať. Môže, áno. Ale ak ten šport bere ako súčasť nejaké také psychohygieny, tak to môže pomôcť? Určite áno. Dámy, by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli medzi nás a podelili sa o svoje teoretické a teda praktické skúsenosti. Samozrejme, že aj vám chcem veľmi pekne poďakovať, že napriek tomu, že v tej Bratislave je kolaps a niektorí sú naozaj aj cez Polný, aj východ Karolínu máme, že ste si ten čas našli a prišli tu nám. Zároveň by som vás chcel teda pozvať do ďalších sérií, ktoré budeme mať, sme sa dovolili, že to zúbavili v nejakom dvojmesačnom intervale. No a chcel by som teraz ešte poprosiť Viktora teda na to záverečné slovo. Tak ja vám úplne v krátkosti ešte raz poďakujem všetkým, čo ste prišli. Mrzí ma, že sme sa nedostali úplne ku každej otázke, ktorú ste mali. Mohli by sme sa to baviť, verím, že ešte ďalšie